Dobrý deň, prajem, milí užívateľia. Teraz si ukážeme, kde nájdeme náš aktuálny kredit. Po prihlásení sa do nášho konta vľavo hore zaklikneme na šípočku a hneď v danom riadku sa nám zobrazí náš aktuálny kredit. Taktiež stav kreditu dokážeme nájsť aj v obchode. Pod sekciou plány nájdeme náš aktuálny zostatkový kredit.